Máte niekto barikádu? Vy kúpte barikádu, že jak buchneme tie prvé dvere, tak tam hodíme barikádu, nech nemôžu ísť za nami. Aj nech nespamuješ, žebrák. Poďte, poďte. Som pri dverách. Tam bežím už. Hej, tak snad to vidia tých 15 cečok a 25 granátov. Aha. Drevo zadarmo. Ja mám 500 do No, piči. tak, hej, tak tikám, hej, tikám, hej. Ešte nie. Tik. No, Jeb, šupa! Na vyhodil od hry Antinív. No, tak to máš smolu. Tu je prázdna a tu nás sú česty jak svin, hej, tu je strašne moc čestiek, hej, za týmto. Ja to spravím C4 a granátmi. Kurva. A ty dávaj pozor, Janči, dohľadu, či na mne idú proste tí typci, jak tam bývajú tu na hej. Ja som dobre na stračku hodil. Ako debil bezo mňa, farmári. Tak to kým vygranátujem tie dvere. Už ničíte? Áno. Už ničíte? Hej, to som úplne na hovno hodil ako. Ty kokot. Ja som tiež teraz na tých granátov hore. To keď budeš vidieť na tom videu. Aha, on to odpalilo, hej, tie česty. Hej, majú tu, no dobre, majú tu... Uhlia tu majú pomilu piču, jedné nohavice, kurva. Aha. Toto si... Toto nič. Tu nám majú ďalšie česty, hej, tak tikám ďalej. Kamu teraz čo... A idem granátmi znova. Však ty tu môžeš ostať, hej, teba to nehituje. Jej vlastne, však ja môžem sa aj na ten granát postaviť. To piče. Hej. Chudák Alka, hej. Mu to padá, chudá mi tu rejde. Furt keď je nejaká akcia, tak mi to môže padať. Hej, ja som to dal na menej, hej. Je tam niečo, Janči? Prázdne, všetko prázdne. Tak počkaj, teraz Hej, ja zapnú mám render, už hej. plný inventár mám. Ja si nesom... Kamo, ja si nesom istý, či tu, alebo tu. Tu nám majú, hej, PC. A tu na nič, hej. Tu sú barikády iba. A tam majú ďalšiu onu, tak môžeme ísť aj tam, neviem. Ktoré No dáme, konečne. hej? Ktoré dáme, hej? Ideme k peciam, či nie? Kto je vonku? Ja. Neviem, ktoré by som buchal. Idem tie pece proste srať na to. Však my sa vrátime. Bažo sa ťa zľakol, ty Sa Indián. vrátime a dokončíme to, hej, potom. Chlapci, my sa nedostaneme ani na druhé patro. No veď ne. Však ale oni mali one veci. Ver, že sa nedostaneme nikam, hej, my to musíme dokraftiť, ale tak vy ste chceli ísť teraz, ako. Ešte pôjde drop za chvíľu. Ty kde to búchaš, pičo? On to nevie hádzať, kurva, ja mu dám... Kurva, pozri kam to hodil. What the fuck? Daj mi pár granátov. Ticho. To si nevidel. Ale ty to predrbeš, tak jasné, že sa nikde nedostaneme. Nie. To je v pohode, hej. Či je tam niečo? Hej! WTF, hej, plná česka týchto sulfurov. Máme to na C4 naspäť, mne chýbal sulfur na tej C-čka, hej. Janči, je tam niečo? Až toľko tam bolo? Dosť tam toho bolo, počkaj teraz render znova. Ledarno, a však je tu aj Charkov, prečo to neberete? Hej, to je na C-čka, hej, tu sú bedne, hej, 3. A tu nás sú, hej, tu nám majú spacáky aj. Hej, Alcatraz, chytaj toto tu. Tam majú aj spacáky, hej, tak. Oh damn. Hej, plná česká dreva, plná česká kameňov. Prázdna česká, plná česká fragmenty. Hej, poď sem, poď kúknúť túto cestu, hej, poď sem, Alka. Hej, poď kúknúť túto cestu, hej, tuto. What the fuck? What the fuck? Čo ti jebe? Ber ten gunpowder, to sú na ďalšie C-čka, hej, my to doredíme dneska. Predávame! Nie, to nepredávaj, to z na C-čka. Ale tu je drevo, všetko, kamene. Hej, ten gunpowder, potom tam nechaj niečo, a tu kúkaj ten čerkov, hej, vedľa. To nezoberieme na jedenka, to budem musieť odnášať. Ja to idem predať drevo. Choď, drevo predaj, no. Čo ti jebe? Hej, to je plné ste šerkov, no tej čestky, hej, checkpoint jak prasa, no to hej. Čo ti jebe, ja predám ten šerkov. Máš čo, pozeraj, hej. Ty si predal všetko. Ja predám ten šerkov, hej. Počkaj, rozbíme spacáky, hej. Ja som dostal 8000, Rozbij, hej. chlapci. Ja predám tieto uhlie, hej.
A už mám prázdný. Ja predám to uhlie, jak svin. Dobre, ten gunpowder, hej. A tam je 200 nábojov do M-ky, to sa mi hodí práve. Kámo, čo ti jebe. Tu je full leather a ten gunpowder, hej, a tam je aj 8 toho. Ja prekraftím tie metal fragmenty na low quality, hej. A bedne porozbijame všetko. Aj charkov mám predávať? Hej, ja ho predávam. Ja poberiem ten gunpowder. Hej, to jak svinia, hej, ten z toho gunpowder bude asi A to ešte nie sme ani hore, chlapci. No, toto je dole, tak čo bude hore, vole. Ja mám už M4 majú na druhom poschodí. Ja mám už plný inventár, more. Ja už som predal všetko asi 5 krát. Ale iba z... No a ide sa zase predávať. Hej, tu je ďalší stack, hej, nábojov do M-ky proste. A je tu full leather, zoberie niekto Neber mi to, prosím. Predajte niekto ten leather, hej, čo tam je. No práve to robíme. Predajte niekde ten leather, čo tam je, tam predajte, hej, tu na, Janči. Á, ty ja si zobral? som kokot, bože. Tu sú, hej, tu sú ďalšie čestky, hej, ja idem ďalej. Som dobrý kokot. Som si predal 20 mesa. Čo ti jebe? Ukáž to videa, hej. Ukáž to videa. What the fuck, dobre no. Čo ti dáva? Tu je polka brokovníc, tak ja si dve aspoň, alebo tri vezmem, lebo ja nemám. Rikard, nájdete mi niekto číslo tých research kitov, že predanie proste. Hej, lol, get food. Lol, hej. Aha, bodka, zadarmo. Aha, padinky. Majú, hej, a čo s tými MP5-kami, hej, to musím popredávať. A brokovnice v ďalšej čestke, hej. Tam je málo asi, ne? Či je plná? Lebo ani to tá na M5 není plná. Není plná, ale proste to sú brokovnice, hej. Teraz čo s tým budeme robiť? Ideme to za... Tak choďte niekto home. A ja tu ostanem strážiť, nech to nepríde niekto vybrať. Hej, kúkali ste do pec, Alka kúkni pec. A prekrafti to na low quality. Lol, what the fuck. Aha, v ohnisku, hej, v ohnisku 250 vypáleného. Jebe. Hej, ale počkaj, rozbíjajte aj tie oné. Hej, len... Ja troška tak akože... Sell 1, 250. Berem vole toto meso, hej. Alka, ideš port home s tými vecami? Na čo? Však hľadám plný inventár, čo? Nemôžeme radiť ďalej. Mi to naháť. Tak poď sem, hej. Ty máš miesto ešte? Tak ja som predal dačo, mám ešte dačo, no. Poď sem. No tak akože nepreháňaj zase. A MP5-ky, čo s nimi? Ja neviem, to popredávame asi. Ja by som tiež ne... A M4-ky by mali byť na druhom poschodí, dúfam, že sú, kurva. Tu nás sú hej ďalšie čestky, ale počkaj. 34 mesa, mňam. Tu nás je barikáda. Tu na tiež. A hej, tu nás sú ešte jedny čestky. Hej. Tu na. Ja to rozjeb. Mám to vbuchať, ale tak doberme toto najprv, Ale tak keď čo no tak predávajte to. Počkaj, ja nájdem ja dám shop a nájdem MP5-ky, že aké sú. To je shop 10, nie? Ja si naberiem za chvíľku, idem. MP5-ka 77. Sell 77, 5. Predal som 5 MP5-tiek, mám 3000 z toho. A ostatné? Či to si berej, áno? Počkaj. Nie, tak ja si nechám 4. Povedzme, že ja si nechám 4, hej. Doberte brokovnice. Počkaj, sulfúr, hej. No? Počkaj, toto si ešte vezmi. Aj toto. Ja ten šerkov, ja to prekaftím na gunpowder rýchlo, ten sulfúr a toto. Nech tam má miesto. Dobre, podpálme to tu. Zobrali ste tú boltku, jak tam bola v tej čestke? Hej. Boltka, tam bola boltka, kde bola boltka? Iba jedna. Chceš? A nechaj si. Nie, ja sa vám pýtať, či ste ho zobrali. Keď chceš, no ja ti ho dám. Konečne nejaký poriadny raid, hej. Čiebe, to je debil. A never, tam sú, mám... Tam je kevlar, hej, tam sú kevlary. Nechajte mi prosím jeden. Dobre, nechám ti jeden kevlar, no. Môžem na niekoho skočiť, prosím. Môžeš, no. Nemôžem. A tu sú ďalšie český Alka. Skús. Ako zabili tie C-čka, keď sme v klane? Keď sme v klane, ale... Tu není nič. Nemôžem sa teleportovať na C. Aha, tak je. Ukáž, do videa, ukáž. Čo tam je? Tak akože nič extra, ale no. Náboje berem. Bolo tam 200 nábojov, to som tie padinky popredávaj. Dúfam, že mi... Tu sú schody hore, tu mám schody, hej. Poď. Mám schody. Ja to dám C4 a granátmi. Poď, Jano. Musím ísť home, ale ja nemám ani home, kde dať tie veci.
Hej, tu sú metal veci, toto predám, hej. Nemôžem sa na teba teleportovať. Počkaj. Neviem. Tu je prázdna česká. Nie si v dome. Ja tam vyhážem, počkaj, to mi moc, hej. Alka. No. Potrebujem nejakú, a tu je prázdna česká, tak ja tam dám všetky svoje veci a ja dám sell all. Nemôžem. No teraz môžeš. No poď. Ideš už? Nemám peniaze na piča! Však niečo predaj. No mám pri sebe 12 000. Ty pič. Tak to dáš do kladu zatiaľ. Tak dám. What the fuck, hej, tento raid zase. Lan, deposit, 10 000 dám. What the fuck? Lebo ja som dal lomeno. Kámo, ja mám úplne plný inventár. Už ste mi Tak ja to vyrabovali poberiem môj a ja deň. dám sell all, hej. Nie, ešte tam je všetko. Ja poberiem tieto šerkovly, jak sú tu na toto, predám celé, ja s tou MP5-kou. Sú tam nejaké tie kevláry? Kevlar som ti tam nechal jeden. Jeden piču! Lebo iba tam boli dva, chápeš? Viem. Ty si predal Kevlar? Nie, ja som... Nechaj tam tieto veci, to sú moje, hej. Ja idem predať tie ledry. Sú je tak zničené už. Tie padinky pobereš, či nie? No. Koľko? Ja neviem, 1, 5 ich tu je. 2, 3, 4. Poberem. Tak ich predaj. Ja ich predám, počkaj. Nepredávaj padinky. Tak ale tak čo s tým máme robiť, hej? Tak ale oni nás zabijú a potom na nemáme čisto. za zbranie. Daj padinky. Tak ich pober, hej, tam ich máš. Ja mám pri sebe dve akože, ale... Máš ich tam na boku, Chcem hej. padinky. Padinky zadarmo. Nice. A MP5 kde je on? Hej, lol. What the day, mačo. To chce padinku. Ja. A ideme ďalej, hej, a ešte čakám... Vieš o tom, že už dneska vydáš to video? Hej, no, skúsim, hej. Kámo, ty to pol hodinu vyberáš tady. Tak keď som mal plnú vedňu, Ja tak... predávam. Ale nie, ty, Jano si bere veci pol hodinu. A teraz by bol rollback, a ono by som No, sa mi mrdlo. Ale aspoň by sme vedeli, že kde sa nám oplatí raidovať. Hej, tu je tých veci jak svine. Dobre, dávam granáty. Si musím ten render vypnúť, to je Najlepšie by bolo, keby nájdeš so C4-kami do piči. Hej no, keby si nájdem plnú vedňu C4, hej, to čo by sme robili, hej, s tým. To sme raidili celý server normálne. A Jano, jak v banku C4 má puf. Máš to natočené, ne? Mám začať. Kde sú tie kevlariky? Niekde v tej čest, tu niekde, v tejto. No normál. Plná česká sulfuru zase, hej. A ďalší spacák. Rozbij ten spacák. Zase plná čestá sulfuru a share coal, ja to idem prekraftiť zase na gunpowder. Budeš vedieť vykraftiť tie štvorky, že by sme išli Ja ďalej? tomu ver, že budem. Vieš koľko tu je sulfur, to je sulfurek nabrdaný, hej. Tak prejdeme celý dom rovno. Počkaj, ja potrebujem to uhlie pobrať stadiaľ a ja to prekraftím na gunpowder. Pozri, tu je barikáda, tu nemôžem byť, ona. Nie sú tam dvere? Nie sú. Čak sa pozri, cez render. Hej, tu je pec, ešte vy pozerali ste tie pece? Hej, nič tam nie. Idem hore, hej. A hej, a tu hore je pec tiež, a počkaj, sú tu čestky za tým, hej, sú tu čestky za tým, hej. Alebo aspoň tam vidím nejaké kolečko. Utekaj! Ne, to je v pohode takto. Zadarmo. Hej, česty! Nič. Nič. V peci zase ten, hej, plná pec sulfuru zase, hej. Ale ideme ďalej. Alka, prekrafti to na gunpowder rýchlo. Prekrafti to na, Nemám ale... miesto. Mhm. Tu máš gunpowder Tak, Janči, prekrafti, ale- štvorky. Ale počkaj, chápeš, ja nerob, nemám miesto, nerob. Pober to. Nerob. Kto to zobral? Ja mám Cčka, Jano? ja mám ešte Cčka, chápeš? Janči, Ty si zobral tie prekrafti to. dve? Gunpowdery? Janči, To sú prekrafti peci. to na Nie, ja gunpowder. už idem dávať na gunpowder, piču, lebo ty spíš, kurvo. Tu mi Prekrafti zobral to. 2x 250 gunpowder. Ja. Mhm. Hej, tu na hej je, iba, tu sú dvere ďalšie. Tu na, za toto stenu není nič. Za toto je barikáda a PC, hej.
Takže na 4 Cčka sme pri ďalších čestkách, hej. A ja mám Kde je gunpowder, počkej. By som išiel, že cez ale dvere. musím dokraftiť, došli nám Cčka, musím to ísť dokraftiť. Dobre. Tak ja ti idem kde je ten kryť. workbench, hej? Tu. Ja musím čo vyhodiť, nech sa mi to craftí proste. Nemáš drevo? A potrebujem kúpiť low grade fuel. Takže lomené shop. Aha, to je lomené buj. Diktuj mi, jak sa to píše, prosím ťa. Love, grade, fuel. Neviem, tak 50 krát to kúpim. Tak. Explozivy. Aha, metal fragmenty. Má niekto fragmenty? Ja mám plný invent. Nahač. Vieš? No. Janči, tu máš kevlar ešte, zober. Tu máš, pober si to. Janči, za tebou je kevlar. Ja mám, ale to ti už nedám. Ak ti teraz zase do domu jebne blesk, kámo, tak normálne prídem a jebnem ti už ja. Chápeš mi? Nie, že by mi došli one, ja som došiel low grade fuel, hej. Koľko mám monej ešte? Aha, to si vezmi z krauty. Tak koľko toho potrebuješ? Ja mám 10 000, hej. Low grade foodu. Aha, hej, ja mám 10 000 proste. Počkaj, ja Ale potrebujem. money či low grade? Money. Lomené buj. Jak to je? Hej, mi idem ničiť česty pomaly. Nič. Alebo tu je toho veľa, to nejebem na to. To vypálime, môže celý barak tu piču. Kebyže je tu plamen, omet. Že? Omet. Tak kúpim 100 teraz. Inak na čo je dobré, že ku tomu... Aha, už chápem. Ne. Hej, ja mám 83 explosives, guys. Tak z toho bude... Mňa nás sa tie Cčka vrátili, hej. Ne, ešte dvojnásobne. Potrebujem leder, hej. Máte leder odtiaľ? Tu máš 19. Aha. To je dosť ináč, akože na pár Cčok to je. Mám vykraftím 3 Cčka, musím kúpiť leder, hej. Tak a ja kúpim, koľko? Neviem, kúp 20. Ty a ja kúpim 20 a skombinujeme to. Mám 800. Doháž mi ten gunpowder, ak máš ešte. Ja som dal ti už. Mám veľa. Akurát dobre sa jebeme, že aj na pol. Počkaj, toto musím vedieť, že nech sa mi tie Cčka vykraftia do Jackpot. inventára. Toto sme trafili, hej kámo. Aha. Ale kámo, ešte len ten jackpot ešte len príde, brácho. Hore by mali byť M4, jak mi hovorili. A ešte viac Čo ti to kevlarov. ešte povedal, jak sprostý. No to mi Mišo hovoril, no. Hej, mám ďalších 5 Cčok, hej. Dobre, choď ničiť. Čo je popičovka, kámo, na ďalšie 2 A ešte môžem kľudne kraftiť ďalšie, hej, on sa nechce. Makaj. Dobre, zober ten gunpowder, proste ideme ďalší, hej. Ideme ďalšiu stenu. Co ti jebe, hej, toto. Bum. Pozor, ja to Jano. dokončím granátom, nech máme Cčka ešte. Jano, teraz idú granáty, utekaj. Ale to jebem, pozri jak to hodí, stav sa, že sa to bude kotuľať po celej chodbe tam. Práve som to hodil. Au, hej, to hituje celkom. Jau, to furt hituje, nejaké čínske granáty, vole, to tam lietá do 100 km. Už nech to buchne, lebo to hlavou prebieha. Jano je za To je na 5 granátov jedné dvere, hej. Ešte jeden. Malo by to byť. Bum! A tu nás sú česty, myslím, hej. Prvé dvere, čo nič nebolo. Ináč. Ideš ďalej, poď. Super. Len či ideme dobre, vieš. Tu nás sú česty, hej. Musíme ísť potom doprava. Oh. A tu nás sú, piči, hej, a? tu nás sú česty, hej. Vidíš, aha, vidím. Ahoj. Hej, tu sú česty. Jak svine, tam ich je veľa. Oh! Čo tam je? Nič. Máte? Pece, hej, zase plné sulfuru a metal fragmentov. Idem craftiť ďalšie Cčka. Koľko metálu. Zoberte ten sulfur, ideme ďalej. Oni sú dobre sprostí, že to takto majú. Aha. Že môžeš ísť ďalej, ďakujem ním. Potrebujem kúpiť logo. Ale počuj. No. Vyrábaš ty gunpowder, čo mám ísť ja? Idem ja. Tak okej. Tak idem si po dolu. Potrebujem fragmenty, hoďte mi nejaké fragmenty. Tu máš. Nič. To mi stačí. Počkaj, tu mám 250 sulfur, stačí, počkaj. 250 stačí. Za tebou tie bedničky všetky. Inak, ako sa naklika rýchlo, že koľko chcem gunpowderu? Buď shiftom,
Keď chceš maximum, počkaj ti chuť. Keď chceš maximum, tak CTRL a stlačíš plusko a keď chceš po 11 dávať hore, tak shift a plusko. Plusko je najviac? Nie, kontrol je najviac, keď tlačíš CTRL. Aha, mám 315, stačí? Hej. Ale rýchlo vyhádem dačo. Hej, akože... Aha, to len toľko, tak to je povedal. Máš. Tam máš gunpowder pod tebou. Dobre, počkaj. Máme 83, ďalších 83 explozívov, hej. Tu máš ešte toto. Crafting ďalších 5 C-čok, hej, máme 10 C-čok a dali sme sem 15, hej. A už máme 10 naspäť. To si zober. A tam ešte sú gunpowder, a ja ešte mám gunpowdery. Ešte čo potrebuješ? Pipeka, ja môžem strieľať do rána, ja mám vyššie 100 nábojov. Lol, hej. WTF, musíme nájsť C-čka, hej. Jano! Čo je? Poď tam, more! To je, hej, toto je raid, hej. Ale ničte tie čestky pomaly. Ničte im pomaly tie čestky. Ja, to je pravda. Hej, 11 Ktoré dvere jebeš? Ja nič ešte zatiaľ. Žiadne dvere. Hej, lietadlo pada, pozerajte. No taký shit. Kto s brokovnicou jebe, hej? Pipeka, brácho. Alcatraz. A mám do toho vyše 100 nábojov, keď si nájdeš pipeku, tak bude gangbang. 10, tu si. Bežím hore. Vyrob si pipeku a budeme ničiť. Rozmýšľam či tieto dvere, hej tu sú čestky, berem tieto dvere. Jo. No tak ja nejdem ničiť chlapci, akože. Mám 2 granáty ešte, môžem dokraftiť granáty 3, nech to máme na 3 granáty. To im niečo aj uberete do nich Je tu workbench, idem k workbenchu, že dokraftím 3 granáty. Nejdem, neubereš. Dopí. A čo potrebuješ na C4 ešte? Ja mám C-čka veľa, ale ja to nechcem míňať, chlapi, ja tam hodím granáty. Ja mám 2 granáty, tak dokraftím 3, ja mám 5 a buchám. Nie! Ja už budem dobrý! Jano! Jano! Rozjeb to! Potom dajte Melfojovi oné YouTube kanál, nech sa pozrie. Hej, dám mu link potom. Česty! Zadarmo! Zelené kevlary, čo ti jebe? Predávaj to, zelené kevlary predávaj. To je modrý teraz už. Zelený. Predávaj to, z toho je mŕte mány, hej, to predávaj. To je leder, mne sa to nechce predávať. Popredávaj to, vieš koľko je z toho peňaz. Ale ja mám plný inventár, chápeš? Tak zase ja povyhazujem zase. Hej, tak, ale tak niekto sa, ja som to predtým predával, tak poďte to teraz niekto predávať, hej, fakt ja mám 100, ja som predal 5 kevlarov, 5 full leatherov. Áno, ty potrebuješ nie, peniaze. 2 full leatherov, dáme to do klanu. Ja idem predať, jaké je číslo na ten zelený vyjebaný kokot? To musíš dať cel all proste, to není. Ale vyháš si veci, kámo. Ja viem, lebo to predám. Dostal full hit pipekou, kámo, nechcel by som. Hej, ja neviem, kde sú ďalšie česty, hej, ale. Tu za týmito dverami nie je nič, hej. A potom sú barikády, ideme ďalej? Hej. A Jano, predávaš tie ledry? Ja to idem popredávať, hej. Toto jedem. Nechce peniaze. Alka. Ale aj zo seba si daj dole veci, áno. Ja viem, ale mne sa toto nechce predávať do piči. Ja to idem popredávať, hej. Hej. Za modrý kevlar je koľko peňazí je, kámo? Máte veľa, hej, za to je. Keď to je broken, tak to predaj proste, na čo ti je broken kevlar. Modrý ber je, či zničený ber je ako modrý. Dáme z toho klana. A kurva, ideš do piče! Konečne mám na shotgune tlmič, tak si môžem strieľať, hej. Však... Ja mám na piču myšku, vieš? Keď kliknem, tak mi to pustí, ja neviem. Tak ti poviem, koľko som z toho dostal potom, dobre, Alka? Hej. Idem to zobrať. A ti poviem, koľko som z toho dostal, hej. Chlapci, Jano, mám pre teba ešte informáciu. Ešte mám 80 nábojov. Nenič tie čestky, lebo v jednej z nich mám veci, hej.
Ja nemám žiadne česty. Dobre, hej. Áno, máme ešte 80 nábojov. Ale pal do piču. Aha, tak z toho som dostal málo jak svinia, neviem prečo. Iba 1000, hej. WTF. Aká česta, koľko vecí, On mi to, ale nebuď piča, ty si mi Neboj sa, zobral neboj Kevlar, sa, nič tak som na ti čo som to nezobral. vyhádzal, ty kokot? Ja som nič nebral, ty retard. To je piča, vole. Počkaj, ty si to vyhádzal. Počkaj, teraz a sa to Malfoy zmizlo? pripojí a bude sranda, hej. Ty si to vyhádzal a to zmizlo, mi chceš povedať. To boli iba také modré, no. Či zelené do piči. Kámo, ja ten Kevlar som ti nemohol zobrať, lebo mám plný. Dobre, ideme ďalej. A ja vykaftím ďalšie potom, hej. Ako koľko máš mať? Ale tu nie sú ani čestky, hej, ďalšie. To bude až to bude za tým až, hej. Idem ďalej, to je jedno. Dobre, Ani tu nie, tu sú schody, hej, hore. Dobre, naháž mi gunpowder, všetko čo máš. A metal a tieto hovadiny. Nemám nič. Všetko. A ty? Jak sa voláš? Máš Jano. gunpowder, Jano? Gunpowder som robil, už nemám. A one sulfúra takéto chujoviny? Nemám. Aha. Tak budem rád, keď vykaftím teraz 2 C-čka, hej. A nie, ja mám ešte explozívy nejaké navyše, dobre. Piči tých pilulek mám 105, kurva. Nepodelím sa, choďte do piče. A ja nemám ani jednu, daj mi. Čo máš, hej? Sa zbláznil? Nechcem polovicu, ja chcem štvrťku, stačí mi 20. Ty máš moju brokolicu! Hej, a máte, To je pipka. máte sulfur, hej? Aspoň. Áno, tak tu máš, ale ja nemám Máte, hej, aspoň sulfur, trocha. Ja nemám ani kokot, Alka, kámo. koľko máš money? 9. Ja mám 1912. Iba? Daj, povedz pravdu. Ja mám ešte... 1912. A čo si dal do klanu? Hej, Jaj. Tak kúp mi z toho všetkého gunpowder. lol. Ty piču. Fuj, gun, pover, či jak sa to volá? Gunpowder. Gunpowder? Jak sa to volá? Gun. A však som to dobre Gunpowder. povedal. Aha. Gun, po... To už ste všetko R, predali? 250. 250 stojí 3500. Tak prečo robíš piče? Na čo 250, hej? Tak koľko chceš? Neviem, stačí 100 proste, hej. To? No. Fuj, gun. Gun D, pover. Kundo. Do piče, jak sa to píše? Gun, Normálne, spisovne, ty Fuj, kurva. gun, pover, der. To. 1400 penieže. A koľko máš? Zmizlo by to, kámo. Buj, Ja, to je ty si ty Jano, boha. ja si kúpim sám, som si kúpil. Nie, však ja ti to už idem Už hodne, som si som to kúpil. kúpil, ja som to len vyhodil. Potrebujem ráno. fragmenty, hodni fragmenty. Kde si? Veď som ti už hodil všetky. Aha. Niekoľko stakov. Kde si? Tu stojí, ty piča slepá, kurva si. Nie, Sme všetci čierni, že teraz? díky. Zobral si to? Nie, mne to niekto zobral, hej. Ale dobrochodníci to nemajú Daj ani mi tie náboje. náboje, teda ten gunpowder, hej. Nemám žiadny, Ale veď som ti ho teraz Ale vyhodil. však ja som klikol a to nezobralo, hej. On to zobral, oný. Daj mi ho. Jano. Veď ja to nemám, čo vám jebe? Dobre. Buj. Ja ťa zajebem. Však ja to nemám vykonať.